ktorí ma nepoznáte, volám sa Julia Šavel. V minulosti som rozmýšľala nad odchodom do zahraničia, pretože ako rozvedená matka s 2 deťmi som sa cítila, ako by som žila od výplaty k výplate. Nemohla som si nič dovoliť a necítila sa, že by som mohla dať rodine to, čo si zaslúži. O deti sa mi starala moja mamka. Ale aj tak to nebolo veľmi ľahké opustiť deti, rodinu a vyraziť do neznáma. Vedela som však, že ak chcem zabezpečiť svoju rodinu, musím urobiť ten prvý krok. Mnoho ľudí tvrdí, že peniaze nie sú dôležité, ale aj napriek tomu odchádzajú za prácou do zahraničia. Keď však moja mamka ochorela, musela som sa vrátiť domov a začala som pracovať v hoteli ako chyžná, neskôr ako vedúca chyžných. Svoju prácu som brala veľmi zodpovedne, doslova som pre ňu žila. Ale práca mi brala všetok čas, neustále nadčasy, musela som byť k dispozícii. Ani som si nevšimla, ako mi deti rastú. Rodina išla bokom, a keď som prišla domov, bola som tak vyčerpaná, že som nemala energiu ísť s deťmi ani von. Bola som síce vďačná, že mám prácu, ale keď som sa vydala po druhýkrát a narodila sa mi dcera, rozhodla som sa, že jej detstvo nechcem stráviť v práci. Uvedomila som si, že túto chybu už neurobím. Začala som hľadať prácu z domu, ale do toho po pôrode sa mi začali vypadávať extrémne vlasy. Produkty z lekárne vôbec nezaberali a stali ma veľa peňazí. Tak som hľadala riešenie na internete a našla som pani, ktorá mala inzerát na môj problém. Kontaktovala som ju, vysvetlila jej, čo ma trápi a ona mi navrhla riešenie. Ukázala mi recenzie spokojných zákazníkov a tak som si objednala produkty. Po 2 týždňoch som už videla viditeľný rozdiel. Bola som nadšená. Neskôr sa u mojej dcery objavil ekzém, tak som opäť kontaktovala pani, či má produkty aj na náš problém. Ukázala mi ďalšie skvelé výsledky a rozhodla som sa objednať aj tieto produkty. Po pár dňoch bol ekzém preč. Vtedy som si uvedomila, že toto je práve to, čo chcem robiť aj ja. Opýtala som sa pani na možnosť zárobku, všetko mi vysvetlila a veľmi ochotne sa mi venovala. A tak som začala svoju prácu z domu. Začala som budovať svoju kariéru, venovala sa dcére, mala som čas na rodinu, na seba a konečne som začala privyrábať do rodinného rozpočtu. Keďže produkty som mala odskúšané na sebe a vedela som, že pomáhajú, rozhodla som sa venovať podpore ženského zdravia a otehotnenia. S klientkami, ktoré čelia rôznym problémom, pracujem denne. Mám krásne výsledky a vidím, ako sa mení ich život, aj keď už neverili, že sa im podarí prirodzenou cestou otehotnieť. Po niekoľkomesačnej kúre sa im to podarilo. To je dôvod, prečo o tomto programe hovorím kdekoľvek prídem. Viem, že produkty majú neskutočné výsledky, nielen v podpore otehotnenia, ale aj v riešení gynekologických problémov. Mám mnoho klientiek, ktoré sa zbavili dlhoročných trápení a to je pre mňa jasný dôkaz, že tieto produkty naozaj fungujú. A ja som dôkazom, že tieto produkty pomáhajú. Toto je moja hlavná motivácia. Učím ženy, ako si vybudovať svoj extra príjem, či už popri materskej, alebo popri práci. Mnohé ženy sú skeptické, čo sa týka práce z domu, že to nezvládnu, alebo nevedia si predstaviť prácu na sociálnych sieťach. Verte mi, bola som na tom tak isto.
V minulosti som vyskúšala 3 práce z domu, no ani jedna mi nefungovala. Nikto sa mi nevenoval. Ale túto prácu robím už 4 roky. Robím to, čo ma baví. A verte mi, nie je nič krajšie, ako keď mi klientka pošle pozitívny tehotenský test alebo už rovno fotku, ako drží v náručí svoje voňavé bábätko. A to všetko vďaka mne, mojej pomoci a našim úžasným produktom. Práca z domu mi priniesla nové možnosti, zarobím 1500 až 1700 eur mesačne, venujem sa rodine, deťom, môžeme si dopriať dovolenky a dať deťom to, čo predtým nebolo možné. Ak aj ty hľadaš extra príjem, chceš pre seba a svoju rodinu niečo viac, napíš mi a ukážem ti, ako to dosiahneš.